Streamovanie ako také je posledné roky veľmi populárne a práve preto by som vám veľmi rád predstavil all-in-one konzolu YOLOBOX. Dovolím si tvrdiť, že táto konzola má veľmi špecifický názov a v úvode, ak mi niekto povedal túto značku, som v podstate nevedel, že čo si pod tým mám predstaviť. V princípe máte 4 verzie tejto konzoly. YOLOBOX, YOLOBOX Pro, to je ten, ktorý tu máme my, YOLOBOX Mini a YOLOBOX InStream. InStream je verzia, ktorá funguje vo vertikálnej polohe. To znamená, že nejaký Instagram, Facebook, TikTok, YouTube, keď chcete robiť na výšku, s týmto sa to nedá, ale s tou InStream konzolou to funguje perfektne. Takto nejako vyzerá samotné balenie toho YOLOBOXu. Keď si to otvorím, tak tu hneď na vrchu vidím, že nám sem automaticky výrobca pridáva ochranné sklíčko, čo je absolútne úžasná a geniálna vec, keďže vlastne je to konzola, ktorá funguje na 99% cez displej. Máte tam v podstate jedno tlačidlo, ktoré môžete použiť. A za toto hneď palec hore. Samotnú konzolu si dám na chvíľočku na bok a pozriem sa, čo mám v tejto spodnej časti. Príde vám tu klasický v podstate manuál, kde máte nejaké základné info od toho, aké typy káblov máte v balení atď, čo je aký vstup. Nečakajte nejaký obrovský 500-stranový návod, že čo sa ako deje, všetko už funguje u nich cez video. Ak pôjdete na ich stránku, je tam asi 45-minútové video, kde týpek vysvetľuje dopodrobna každú jednu vec, čo sa s tým dá robiť. Čo je teda fajn, že už fungujeme nejakým takýmto novým systémom. Nepotrebujeme ďalšie papiere, stačí nám jedno video pre všetkých. V balení teda máme dva káble, CC-čkový a klasické USB-čko. Ďalej máte tu vynikajúcu vec a to je v podstate tento držiak. Keďže vy na tom YOLOBOXe zo spodu máte skrutku, tak viete si v podstate ten samotný displej naskrutkovať takto na ten držiak a už si tú druhú stranu v podstate viete dať buď do nejakých sánok na kameru, poprípade je tu ďalší závit na nejaký statív alebo čokoľvek podobné. Je fajn, že už to dali do balenia. V balení máte aj imbus a ten v podstate funguje na jednu jedinú vec a to je, aby ste si mohli tento závit v podstate dotiahnuť, nič viac. A posledná vec, ktorú v balení máte, je táto, nazvem to malá spinka a tu používate zo spodnej časti toho YOLOBOXu a funguje to úplne rovnako ako na iPhone, ako náhle tu máte dátovú kartu, stlačíte, vám sa to vycvakne, dáte si sem dátovú kartu, zacvaknete naspäť. Na bočnej strane krabice máme napísanú najdôležitejšiu vec z celej tejto konzoly a to je to, že je to all-in-one system for switching, encoding, recording a monitoring. To znamená, že vám sústredí všetky zdroje, dá ich dokopy, vie ich zároveň livestreamovať na rôzne platformy naraz a zároveň ich vie aj nahrávať. A táto krabička nám v podstate vie nahradiť kompletne celý počítač, pretože tu je celý mozog. Čo sa týka prevedenia samotnej konzoly, je to veľmi taký fajn tvrdený plast, nie je to nejaká lacná, neviem, nejaký lacný odliatok. Zo zadnej strany tu máte takéto výrezy a to je v podstate ventilátor na chladenie, hej, v tomto L-ku. Zo spodnej strany máte práve ten závit na to nejaké upevnenie, kdekoľvek chcete. Vstup na SD karty, ktorý si vy takto v podstate viete vycaknúť a dať tam SD kartu. Vstup na dátovú SIM kartu a power button. A z tej opačnej strany máte všetko dôležité, kvôli čomu ste si toto zariadenie kúpili. HDMI 1, 2, 3, to znamená, že môžete tam dať akékoľvek HDMIčko, zožerie vám to aj nejakú konzolu, nie iba nejakú kameru. Následne máte USB-čkový vstup. Tento USB-čkový vstup funguje buď ak by ste vy mali nejakú webku alebo niečo, čo by ste nám chceli dať, avšak zároveň toto USB-čko funguje, ak by ste mali nejaký USB modem na dáta. Poprípade do toho viete pichnúť aj klávesnicu alebo USB-čko, odkiaľ to vie ťahať nejaké ďalšie dáta. Následne máte tu vstup na internet, to znamená, že nefungujete iba cez Wi-Fi, ale máte tu stabilné káblové pripojenie, čo je za mňa asi najdôležitejšie. Ďalej HDMI výstup, to znamená, že to, čo vy tu sprocesujete v tejto mašinke, viete poslať niekde ďalej na nejakú ledku, na nejakú telku alebo monitor, v podstate kdekoľvek a vidíte ten finálny výstup, ktorý vidia aj tí diváci, pre ktorých to streamujete. Dve USB-C-čka, jedno funguje na napájanie, druhé funguje opäť ako vstup. By ste mali, dajme tomu, tablet, ktorý USB-C-čkom pichnete sem, vie vám automaticky zrkadliť tú obrazovku, máte ďalší pridaný vstup. Je tu výstup na slúchadlá, aby ste si teda mohli skontrolovať, že to audio, ktoré ste namixovali, je práve to, čo chcete a máte tu dva vstupy, buď na mikrofón alebo line in. To, že tu máte rozdelené tieto dva vstupy, je iba v tejto Pro verzii, takže mali by ste, dajme tomu, nejaký rozhovor, kde je že 8 ľudí, tak samozrejme cez jeden vstup by ste to nedali, ale môžete mať nejaký mini zvukársky pult, od ktorého sa vy odpichnete priamo sem do streameru. Ja si myslím, že je na čase si túto konzolu zapnúť. Funguje to veľmi jednoducho, iba ja teraz stlačím power button a automaticky sa mi ukáže
ukáže logo YOLOLIV. Ďalšia výhoda, toto zariadenie má baterku, ktorá vydrží niekoľko hodín. A keďže to má USB-C, môžete to napájať z akejkoľvek powerbanky. Keďže už teraz vidím, že na tejto vrchnej kamere to mám prepálené, ja iba swipnem z vrchu a trošku si znížim brightness. Tu sa mi otvorí také prvé počiatočné menu, v ktorom si ja môžem teda vybrať, že či pôjdem vytvoriť nejaký livestream, alebo sa iba dám do tzv. Monitor módu, kde si ja môžem prenastaviť nejaké rôzne parametre, ktoré by som ja do toho livestreamu chcel. Veľmi podstatná vec, ako náhle vy ste chceli streamovať na viacero vecí naraz, musíte ísť na stránku YOLOLIV a spraviť si tam účet, ktorý následne, keď sa tu vy prihlásite pod tým účtom, vám bude spracovať údaje na všetky tieto sociálne siete. Celý tento systém funguje na Androide, čiže niektoré ikonky, lomeno nejaké také signály a notifikácie, ktoré vám to dáva, môžu prísť veľmi podobné ako nejaký telefón. Ja som tu prihlásený svojim YOLOLIV účtom, ale nemám tu v podstate prepojenú žiadnu svoju sociálnu sieť. Bolo by to veľmi jednoduché, aby som si iba klikol, dajme tomu na Facebook, už ma tu dá, že pridať účet. Ja by som sa iba automaticky prihlásil a už by ste v podstate boli spárovaní. Samozrejme je tu možnosť ísť aj cez nejaký externý server, to znamená, že ja by som si iba dal tú možnosť a už sa ma tu iba opýta na tú URL adresu a streamky. Čo sa týka ešte tohto hlavného menu, tak v podstate máte tu nejaké základné info, hej, o tom danom zariadení, mám tu prepojený teda mail, aký jazyk, nahrávky a teda. Máte tu samozrejme, že sa vám môže otočiť celá tá obrazovka, ak by vám to vyhovalo druhým smerom. Priamo v tejto konzole, keďže je pripojená na internet, ju môžete updateovať a naozaj tie updaty robia že veľmi dobré. Nerobia ich že každý druhý deň, ale keď sú nejaké požiadavky od rôznych tvorcov, ktoré toto majú a napíšu im, veľakrát im tieto požiadavky naozaj splnia a ten update tu je. Jeden, čo si pamätám, ktorý bol veľmi dobrý update, že keď ste mali zvukový vstup z HDMI 1, z HDMI 2 a line-inu, tak ste ich nemohli navzájom mixovať. Že buď vám fungoval jeden vstup, druhý alebo tretí. Teraz si viete samostatné úrovne tých daných vstupov toho zvuku nastaviť. Úžasná vec, ktorá v tom v podstate chýbala a teraz tu je. Čiže to je ich výhoda, že naozaj počúva tých tvorcov, ktorí tieto zariadenia používajú. Čo sa týka nastavenia siete, cez ktorú vy budete v podstate streamovať, tak máte tu možnosti ísť cez kábel, Wi-Fi, dáta alebo USBčkom cez router. Mám tu že network test. Som teda pripojený teraz iba na Wi-Fi a tu mi on automaticky ukáže, že koľko megabit za sekundu môj internet má, tak aby som stabilne vedel uploadovať ten môj stream. Avšak YOLOLIV ponúka službu aj bondingu. V skratke predstavte si, že ste napojení na Wi-Fi a máte tam aj datovú kartu a kvôli niečomu by vám tá Wi-Fi vypadla. A on vám v 100 sekundy vie nahrať ten upload, ktorý máte z tej Wi-Fi na tú datovú kartu. Tieto linky sa navzájom doplňajú, to znamená, že ak by vám to na Wi-Fi kleslo, automaticky cez dáta alebo ethernetový kábel vám to v podstate on nahradí. Čokoľvek sa môže stať, nikdy neviete. Ale je to výborné, že máte garanciu toho, že ten stream naozaj nebude padať. Bohužiaľ nie je to free, je to samozrejme pochopiteľné, pretože máte aký externý server, kde vám idú tieto dáta cez rôzne linky. Oni vám ho následne odtiaľ posielajú na tie platformy, ktoré vy chcete. Ako tak pozerám, vychádza to na úroveň $29 mesačne. Čo možno pre niekoho, kto to robí profi a zarába si tým, nie je nejak veľa, avšak pre nejakého jednotlivca, ktorý streamuje raz za čas, mať tú pevnú linku je fajn. Aby som vás teda neunudil iba nejakými technickými parametrami, poďme si mi spustiť to samotné zariadenie do módu, kde ja si môžem nahádzať rôzne inputy a v podstate začať streamovať. Ako náhle by som si ja dal vytvoriť live stream, dá mi to automaticky možnosť nejakého titulku, nejakého popisu, v podstate mi to aj nastaví, že kedy by sa to malo udiať. Nastavuje sa to úplne rovnako ako v tom monitor móde, až na to, že v podstate tam nemáte vytvorený ten live stream. Veľký rozdiel v tom nie, ale v podstate keď si vytvárate ten live stream, tak vy si ho viete nastavovať už priamo, že budete ich tam mať, dáme tomu 3, 4, 5 hej, uložených a to budú vaše nejaké prednastavenia toho, čo ste vy mali. Poďme do toho monitor módu, aby som vám teda vedel ukázať, že ako daná konzola funguje. Toto je v podstate ten môj monitor mode. Ja si zoberiem výstup z mojej prednej kamery, ktorý si pichnem sem do HDMI jednotky. Ako náhle to tam pichnem, HDMI 1 sa mi začne spracovať a už tu mám v podstate túto moju kameru. Teraz ja vidím jednak jednej ten výstup, ktorý ja v podstate nahrávam, vidím tu u seba. Ja by som si ešte tak rozdiel tú obrazovku, že na ľavej strane máte zdroje rôzne, ktoré ste tam vlastne dali a na pravej strane ich nastavujete. Ja tu mám nastavenie toho daného obrazu a to je napríklad rôzne kľúčovanie. Ako náhle by som si dal kľúčovať, tak viem si vykľúčovať buď zelenú alebo modrú farbu. Tu vidíte, že ja mám za sebou to modré svetlo a presne to modré svetlo mi ono vie vykľúčovať. Tu si aj viete nastavať tú danú intenzitu a v podstate background image. Ďalej tu máte aj cropping toho daného obrazu. Ja si viem túto prstom v podstate sa hýbať, že aký pomer strán mi on má kropnúť. Prenastavené tu máte 16:9 alebo 9:16, poprípade dáte customize a viete si už nastavovať tú danú šírku a výšku toho daného kropu, ako chcete. Keďže je tu možnosť pamäťovej karty a môžem si ju prijať ako ďalší vstup. Čo je najväčšia výhoda, že táto konzola vám vie zároveň z tej karty načítavať až 4 veci. Ja na tej karte mám nahratý nejaký obrázok, kliknem si na obrázok a ukáže mi 2 obrázky, ktoré som si tam ja dopredu nahral.
Mám tu, dajme tomu, túto šípku. Ja potvrdím a ja mám tento obrazok ako ďalší vstup. Ja si môžem pridať ďalšie a môžem si pridať PDF-ko. Mám, dajme tomu, nejakú prezentáciu, ktorú by som chcel na tom live streame ukázať. Mám ju tu. Stiahol obyčajne nejaké PDF-ko, čo som na internete našiel. A ja toto samotné PDF-ko môžem tu ovládať, že si na ňom posúvam strany. Áno. A dostanem sa až na tú stranu 36. Ako náhle by som ja už toto PDF-ko nechcel používať a chcel by som ho nahradiť niečím iným, pretože nemôžem mať neobmedzené množstvo zdrojov, ja iba podržím na tomto vstupe, automaticky sa mi to otvorí tento koš, ja ho vymažem, áno, potvrdiť. A už tento zdroj nemám. Takisto z tej pamäťovej karty si môžem nahrať napríklad jedno video. Ja tam mám iba jedno, vyberiem ho, potvrdím a v momente, keď si ja prekliknem na to video, tak mi sa automaticky od začiatku spustí. Tu si vy viete nastaviť, že či to video vám bude lúpovať, alebo keď kliknete na tú scénu, tak vám pokračuje od posledného zastaveného frameu. Predstavte si, že by ste s vašimi divákmi chceli spoločne pozerať nejaké video, ale zároveň chcete mať aj druhú kameru, aby videli buď vás alebo publikum. Ja si znova pridám ďalší zdroj a môžem tu scrollovať smerom dole a mám tu ďalšie možnosti nastavenia toho obrazu. Nejaké picture in picture, side by side, nový layout, hej, split screen, alebo v podstate 3 vstupy naraz. Ja by som si dal obraz v obraze a teraz vy viete zvoliť z tých zdrojov, ktoré ste si tam vlastne vynahádzali, že ktoré má byť tá hlavná obrazovka. Tak ja si dám, že toto video má byť hlavná obrazovka, idem ďalej a teraz sa ma opýta, že ktorá má byť tá druhá obrazovka, ten menší obrazok, ktorý tam ja chcem. Zvolím si HDMI 1, kde som ja, dám next. Ja si viem tú druhú kameru prstom posúvať, že kde by som ju chcel. Samozrejme viem si ju aj zväčšovať a zmenšovať, kde ju chcem. Poprípade ju viem dať do rôznych rámčekov, ktorý by mi samozrejme vyhovoval, ktorý nie. Tu si viete nastaviť, že aké okraje bude mať tá daná scéna. Viete si aj nastaviť farbu toho rezania a potom si viete meniť tie videá medzi sebou. Tak a teraz v podstate mám tú scénu. Ja si iba kliknem na ňu a automaticky sa mi otvorí tá druhá scéna. Ďalšia možnosť, máte tu napríklad, že side by side, vyberiem si kameru 1, vyberiem si 2, idem ďalej a vytvorila sa mi nová scéna. Ja si viem vytvoriť tomu pozadie, či už nejaké, ktoré je tu proste predvolené, alebo si tu môžem nahrať ja z pamäťovej karty ďalšie. Takže viete si tu nastavíte základné parametre. Opäť sa mi tu vytvorila v podstate nová scéna. Za mňa to funguje veľmi intuitívne. Čo sa týka ešte výstupu toho streamu, máte tu vlastne možnosti 480p, 720p, čo podporuje Facebook, alebo 1080p, čo podporuje nejaký Twitch, po prípade YouTube. Streamovať 4K je také asi zbytočné, lebo však aj takto 90% ľudí pozerá na telefóne. Čo sa týka toho samotného nastavenia, tu si viete nastaviť samozrejme, akú transition medzi tým máte. Hej, je ich tu veľa, nejaký simple zoom, ja neviem čo robí. OK, zoomie sa to do seba, vyzerá to hnusne. Sú tu nejaké základné prestrihy medzi tým, nie je to nič svetoborné, ale je to tu. Ten fade je napríklad taký príjemný pri nejakej konferencii alebo niečom, že nie je to taký hrubý cut, ale je tam nejaký plynulý fade. Ďalej tu máte encoding settings a tu si viete vy nastavať bitrate a FPS, ktorými vlastne vám to bude púšťať von. Minimum je podporovaných 20 FPS a najviac je myslím, že 60. Áno, čo sa týka bitrateu, najnižšie viete ísť 1 megabit a najvyššie v podstate no až 50, čo si myslím, že je až zas zbytočne veľa, ale tá možnosť tu je. Recording limit znamená, že vy keď tam máte tú pamäťovú kartu, vy viete zároveň to streamovať, ale zároveň aj nahrávať v tej plnej kvalite pre seba na tú pamäťovú kartu. A tu si vy v podstate iba nastavíte, že či vám to ukladá každých 10 minút, 20, 60 alebo v podstate ide to do nekonečna. Máte tu zároveň možnosť aj replay settingu. Replay vám funguje iba pri jednej jedinej podmienke a to znamená, že to zároveň aj nahrávate na tú pamäťovú kartu. Pre jednoduché predstavenie, ako ten replay funguje, ja si dám nahrávať. Už mi to bliká, že sa mi to na tú kartu nahráva. Tu vidíte na vrchu, že koľko sa vám to vlastne nahráva. Ja budem toto robiť rukami, aby si divák mohol predstaviť, čo v tom replay sa všetko stalo, blablabla, kľúčim rukami, stlačím replay, budem tu iba takto sedieť a teraz vlastne vidíte posledných 5 sekúnd, čo sa stalo. Zaujímavá funkcia práve preto, keď niekto, dajme tomu, strelí gól, kliknete na replay a automaticky sa vám ukáže posledných 5 sekúnd, alebo teda toľko sekúnd, ktoré si vy nastavíte. Veľmi zaujímavá funkcia a myslím si, že pri šipkarských streamoch, keď takto hodím triple 20, môže to byť zaujímavé. Máte tu samozrejme možnosť nastaviť overlay. Ako náhle ja si dám to plusko, tak dá mi tu teda možnosti, že čo si tu ja môžem dať. Napríklad máte tu, že socials overlay. A máte tu na výber tie najklasickejšie sociálne siete, dajme tomu, dal by som sem Instagram, on mi sem automaticky dá overlay, tu si napíšem moje meno, otvorí sa mi klávesnica, áno, vidíte, že to funguje v podstate na tom Androide. Dám si sem, že Maťo Zedniček. Mám tu samozrejme možnosť, vyberáte tu font, vyberáte tu veľkosť toho samotného overlayu, viete si ho taktiež rukou posúvať kdekoľvek, že dajme tu
mal by som tu takéto niečo. Teraz ja tu mám tento overlay Maťo z jedniček, na ktorý keď si ja kliknem, automaticky sa mi tu zobrazí. Najväčšia výhoda toho je, že tie overlaye vytvárate priamo tu, čiže nemusíte si ich robiť na počítači, ale môžete ich mať tu. Ďalej môžete tu rôzne popisky, alebo tu máte že časovač, hej, tak dajme tomu starting soon, začína nám stream, pridám si sem vlastne overlay. Viem tu samozrejme upraviť ten text, čo tam bude, viem tu nastaviť ten časovač, aký tam má byť. Tak, nastavím ho na 10 sekúnd, dám potvrdiť a teraz keď na neho kliknem, automaticky tu vidíte, začne sa mi odpočítavať a máte tam taký veľmi príjemný fade out toho zadného záberu. Cink. A už v podstate ideme. Dám si napríklad nejaký titulok, robil som s niekým rozhovor, to znamená, že kliknem si tuto na jeho meno a dám si tu, že Maťo a dám si subtitle, si dám, že kameraman. Ja si ho viem rovno sem niekde prenastaviť. Opäť ďalšia výhoda toho, že ja ich tu môžem mať viac, ja si tu zapnem oba, hej, čiže dajme tomu jeden host, druhý host, sem tam nejaký text, nejakú sociálnu sieť, poprípade nejakú adresu, všetko vlastne tu je a to je na tom super. Prejdeme na nastavenie toho samotného zvuku. Keď si dáte ten audio mixer, tak vy tu vlastne vidíte intenzitu každého jedného vstupu, znamená, že HDMI 1, ja si môžem v podstate uberať alebo pridávať. Ďalšia vymakaná vec, ktorá tu je, ako náhle by ste chceli streamovať nejaký šport alebo niečo, kde sa získavajú body. Máte tu možnosť vygenerovať si svoju vlastnú tabuľku. Si ju odkliknem a mám tu tabuľku, ktorú ja si viem posúvať. Viem si tu nastaviť automaticky veľkosť, koľko bodov má jeden tým, druhý tým. Viem si tu pridať aj čas a tu si viete nastaviť samotné texty tej tabuľky. Viem si tu nastaviť font toho textu, background toho textu a pridať si dokonca aj logo. A jedna z posledných absolútne úžasných vecí je auto switch mod. Ja si tu viem nastaviť, medzi ktorými video vstupmi mi on bude prepínať. Ja som si dal to video, ktoré mám na karte a takisto fotku, ktorú mám na karte. Tu si viete nastaviť, že koľko sekúnd vám ten daný zdroj ostane a ako si teda zapnem, tak teraz sa mi začne odrátavať. Ešte 5 sekúnd vlastne pôjde toto video a medzi tým sa mi v podstate spraví switch na tú druhú kameru. Pum. Automaticky switch naspäť. Mali by ste, dajme tomu, jednu hlavnú kameru a jednu detailnú kameru na nejaký rozhovor. Kliknite si na ten auto switch a necháte si v podstate automaticky, že YOLObox vám prepína medzi tými kamerami. A viete to streamovať bez toho, aby ste fyzicky museli chodiť tej konzole. Za mňa absolútne super vec, že tu opäť takáto možnosť je. Pretože tieto možnosti, ktoré má YOLObox, konkurencia proste nemá. Ak by niekto povedal, že vieš čo, Maťo, ale mne by tam chýbalo, že by som tam nevedel implementovať tie veci, na ktoré som už zvyknutý z nejakého OBS-ka. Dajme tomu, streamujete na YouTube, máte tam rôzne komentáre, tu si ich zapnete a divák ich uvidí presne niekde proste v rohu a už sa vám v podstate zobrazí taký box, ktorý si viete samozrejme nastavovať veľkosť alebo miesto a teda do vášho streamu viete implementovať tie komentáre, ktoré ľudia píšu. Chcem ešte skúsiť jednu vec, či keď mám Camlink, pichnem do toho toto HDMIčko, či mi to bude vedieť zobrať tento USBčkový zdroj. Camlink síce svieti, ale vstup nám to neberie. Možno je to niečo, čo sa do budúcna ešte teraz zmení nejakým updateom, ale tento USB konektor to zatiaľ spracovať nevie. Uvidíme, možno si niekto od nich pozrie toto video a bude teda, že nad tým, čo sme nerozmýšľali, možno to tam pridáme. To by bolo odo mňa všetko pri predstavení takejto absolútne úžasnej all-in-one konzoly. Sám som extrémne prekvapený, koľko možností vám ponúka a toto je prvýkrát, čo si dovolím tvrdiť, že toto je konzola, ku ktorej nepotrebujete žiaden počítač, pretože všetky generátory, všetky overlaye, všetko, čo v podstate potrebujete, či už nejaké orezávanie, nejaké vymazávanie pozadia, všetko viete spraviť priamo tu. Ak by ste mali ešte nejaké otázky, dole do komentárov mi môžeš napísať, čo ťa zaujíma. Snažím sa odpovedať na čo najviac. Nedá sa si za všetkým, ale snažím sa. Díky ešte raz a vidíme sa opäť niekedy na budúce. Pravdepodobne na streame. Čaute.